Naším záměrem bylo vytvořit krátké edukativní video, pomocí kterého bychom našim zákazníkům v Evropě mohli vysvětlit, jak zlepšujeme zákaznickou podporu. Konkrétně je chceme informovat o novém nástroji pro vzdálenou vizuální podporu, díky kterému se mohou aktivně zapojit do řešení problému s jejich tiskárnou a nemusí čekat na příjezd našeho technika na místo. Na spolupráci s Kreitou sa nám najviac páčilo to, že nás previedli celým procesom. Na začiatku sme za nimi prišli iba s predstavou a návrhom scenára, ktorý nám oni dokázali preniesť na realitu. Vďaka vytvoreným moodboardom sme si veľmi rýchlo vedeli predstaviť a vizualizovať, ako výsledné video bude vyzerať a vďaka tomu sa naša spolupráca posúvala rýchlo ďalej. Kreita nám vybrala selekciu hercov, z ktorých sme si mohli zvoliť, aké tváre budú reprezentovať našu značku. Vďaka rýchlej postprodukcii sme sa z videa mohli tešiť už o pár dní a práve video nám pomohlo vyhrať medzinárodnú súťaž. V priebehu prvého týždňa sa videjko stalo najsťahovanejším súborom na našom internom portáli. Zožali sme úspech naprieč desiatkami krajín sveta a dostávali sme hlavne feedback, že video pôsobí veľmi profesionálne. Viaceré pobočky Koniky Minolty prezdielavali video na svojich sociálnych sieťach a dokonca sa stalo jedným z najúspešnejších príspevkov európskej Koniky Minolty. Čo nám potvrdzuje úspech videjka je aj to, že pobočky Koniky Minolty si ho preberajú na svoje stránky a používajú na promo.